sa zlakla tej ovce. Nasáčaš. Kámo, to je nejaký dekret. Ja viem. Ja neviem, že čo to je. Keby Počkaj, ticho. Dobre. Teraz nič tu nehrá. Akože teraz nič nehrá. To je extrémne. Prečo sú tu stále iné stromy? Na čo sú tu iné stromy? Iný druh? A mňa sa pýtaš, ja nie. Ale už to tu vyzerá normálnejšie. To je perfektne aj tento. A ten večer. Ale ja sa najviac bojím toho, že prečo je to tu tak rozseknuté, ten svet. Na čo je tu to tam je smrkový? Ani. Ale to nemôže byť náhodou. Tento vodopad nemôže byť náhodou toto. To nás niekto vyčúra. Tak to vyzeral? Nie. Dobre. Počkaj, moment. Ale by si mohla jesť. Áno, lebo sa to umre. Zistíme záhadu večer. Dobre, tak to. A bude to vlastne večer? Extrémne. Bude. Kedy? Ale to tu vyzerá. By som bol tebou, že by som to už vypol a nikdy ten server nezapol. Prečo to je z boku kríž? Čo? Z boku kríž. Prečo to tak vyzerá? Ja musím ísť domov, ja nemám posteľ. A prečo nemáš, nie. Ja som išla preč, ja som taký dek, že ja som si nezobrala posteľ. To je taký all cringe server. Aspoň vidíš, čo bude večer. Ale ja to nechcem vidieť, Viktor. No, dobre. Zombík! Pomôc! Tak máš krumpač, kam. Krumpač. Fuj, ty krasa, fuj. Ešte aj na videu. Ticho. Ohni! Nie! Zabarigáduj. Čo je to tu? Barigáduj, no dobre, Viktor. On je pri tebe. Ticho! Dobre, no dobre, ja padám. Jak ťa zabili? Dobre, mne to je jedno. Ja sa idem vyspať. Nie. Človeky, čo si v nejakej... Nie. Poď. Musíme preskúmať Ty dedinu. si proste sigma. Áno, dobre, no tak ja nejdem. Ja idem spať. Už nie, To už by si nie. mala preskúmať. Áno, tak. Čakaj, ja nemám nič. Víš, že my sme do baráku. Super. On má ešte meč k tomu. Toto je iné. Prečo? Ja som chcel preskúmať tento. Skúsme ísť na druhú stranu. Kámo, toto je ešte viacej rozbité. Ale ja to chcem Ešte preskúmať. si, no Dorotka, ešte si má vidieť, že čo bude večer. Až vtedy si sa mala rozhodnúť. Čo si bude taká divná entita a podobne ako Herobrine? Ja si presne tu zoberiem posteľ. To by bolo byť dobrý nápad. Ale poskúpni sa potom, čo bude večer. Ale preto tu si zoberiem posteľ. Keby No ťa tam- dobre, ja random barak z dreva. No ale tá kevka tu nebola. Ona tu nebola, že? Čo? Nebolo. Keď som sa spala, ona tu nebola. Nevybuchol tu creeper? Nie, to by neurobil takú hlbokú No to je dieru. pravda. Nie, to je cringe. To sú divné veci. Tam by som radšej nešiel. Čo tu sa svieti? Aha, tak tam som asi ťažila. Takže to tam asi bolo. Ja som mal prvý stres, keď tam bola taká urška. A ja, že čo tam svieti? Kámo, toto je strašné. Fuj, keby tam bol ešte nejaká divná obľúdačka, možno to urškou. Ja nebudem ani moc šprintovať asi. Dobre, tam by som nešiel. Nie. Prečo toľko veľa zabudol? No dobre. To prečo? Však to už by si ho na 2 hity dala kamenným mečom. Ale ja nemám kamenný meč. Však čo si To som chcípla. Som chcípla. Jaj, tak to som nechcel. Prečo nebudem ani moc šprintovať, kamo? Nechaj si sa na večer. Rozbitý Toto nevyzerá dobre. Prečo to tu nie je skôr černá Aha.
To sa normálne spawnuje, to je normálne. Proste nie. Proste má to trošku ten, čo si ďalej nič není. Ja tu nejdem tu kuchy. Kúkaj, to čo je? To čo je? To čo je? Tam si sa mala kúknúť. Ja už sa tým sa na to pozerám. Čakaj, ja. To. To vyzerá, keby to čo strašilo. A zaujímavé To by hory. tu nemalo normálne Však ty- byť. Viem, to vytepáva. To ani smerom mám ísť. Vieš čo? To vyzerá, keby niekto vysekal celý kopec. Áno. A nechal tam iba toto. No, tak toto by On mu... tam vysekal, že čánky. Koľko máš tento Minecraft? Že za koľko by čekal to niekto? Alebo ty. Nie. Toto je To je tak vyslé. Asi si ja idem robiť Ale jak nejaký to meč, môže byť alebo také čo? presné? Ja neviem. Mňa sa pýtaš, ja neviem. Ja som tejto Počkaj. A prečo sú tu? To vyzerá divne. Nie, ideme preč, Na poď sebe preč. to vyzerá To je divne. brbrpata. Uta. Kúkaj na ten strom. To ja neviem. A ja potrebujem naťažiť nejaké drevo, aby som mohla... Prečo máš? Darotka je Sigma, to sa Čo sa neboj. tam hýbe? Aha, to je koň, dobre, v pohode. Na sebe. Ja sa bojím, samo. Neviem, prečo mi sa zdalo, že to bol zombie s tou koženou helmou. A mne sa zdalo. Však ty si tiež niekedy mal. A to je jedno. Aj 9. Ja som ju 2 roky nemal. Take down. No ja Si urobím nejaký... Aha, tak ja si nemôžem ani nič spraviť. Tak ešte jedno drevo. Ja som tu. A čo ty hráš? Let's start the show with the hates up in the grown. Pomôcť, ja sa bojím, kam. Urobíme si meč. Dorodka, každý deň mi proste vyberá, že to robí každý ten svoj, okej? Okej. Či sa tam proste každý deň bude diať cringe. Moment. A ty tvec. Dobre. Hore. Tento. Ja sa bojím tomu, ja neviem. Ja neviem, čo ma od tohto sveta čaká. Poďme by som si nevysral. Buď! Ale toto nemôže byť taká presná kocka, kamo, že náhodne. Nesmej sa, toto je vážne. Uj, ty prasa. Nesmej sa, toto je vážne, Viktor. Toto nemôže byť tento svet normálny. Kvetinka. A to je na hline. A prečo červená? Lebo červená. Ona má tiež na pokoj. Ale Iron Golem má rád kytičky. Červené. Nie. Všetko v tomto svete je cringe. Creepy, ty cringe. Cringe je akože, ty vieš, čo je cringe? No. Tak Nejak proste divné. to je creepy. Creepy je, že strašidelné. Alebo na to je aj tak cringe. Vyzerá to odporne. Celý ten svet. Cringe je smiešný, ty piky. Ale a toto počkaj, toto mi nejako si nevychádza. Prečo toto je zo všetkých strán? Prečo si to zablúdila? To je cringe proste chybe. A myslím si, že zobrala normálne Mojang, aby si toto postavila. To je cringe. Mojang, že postavila. Ale ja neviem, kamo, ja to nehrám. Mojang je A to Dorotka, čo na tom pracovala roky. A ty počaká, že dobre, čas to sa troli, čo sa tu deje. Ale ja vážne neviem, čo sa tu deje. To čo je za veľkú stenu? Ale ja ti verím, toto by si nepostavila. Však ani sa mi nedá dať ani kreatív. Vidíš, ja ho mám?
Kreatív. Počkaj, skúsim další survival. Skús lietať. Moment. Au. To som mal vidieť. Kamo? Ja sa vôbec necítim dobre, keď sme tu. No ništa. Ani to lokta, ten je. Hej, ja mám Vidíš, mi sa nedá dať proste kreatív. dajte na YouTube, napíš Halo, co by sa nám to stalo. Ale ten prd, tak. Vlastne tam bol aj môj. Ale to počkaj, ale toto nie je vtipné toto. A nie sme tuto, ale tú jaskyňu som už videla. Pozri sa tam. To je zaujímavé. Musíme sa pozrieť jaskyňu. Ale ja tam nechcem zomrieť. Ideme do každej jaskyne. Áno, Dorotka, toto je tá dobrá jaskyňa. Dobrá? Áno, kde ste spali. No tak tam nejdem. Však tam máš tobogán, to je tobogán. Ale ja sa zase dostanem hore. Však tou vodou. Tam nie je voda. Tam Aha. nejdem. Tam radšej nejdem. Jak to sa tam nejde do voda? To sa tam nejde. Počkaj, moment. Prečo tam nejde voda? To je creepy, nie cringe. To čo je? Nie je tam neviditeľná bariéra, skús. Potom chodiť. Čo? To čo je? Počkaj, aké zničím tento blok. Dobre, a sa ide dole. Kamo, ale to čo je? Toto je co my musíme poslať. Toto by sa mohlo osvetliť dole. Som tam videla niečo s červenými. Ja to bola hudba. Ale že tam je nejaká postava s červenými očami. To bude. A ja? Ja nie. Ale kúkaj. Prečo tam je diera? A čo ja viem? Ja neviem. Viktor, ja neviem. OK, to vyzerá jak... To vyzerá práve, keby niekto proste jak Goku prelezol celú stenu. Nie, to sa mi nepáči. To musíme dať Nerloncovi. Haukovia. To by som musela... Že niekto reaguje na to video. Počkaj, skúsim sa odpojiť. A napojiť. A dáme si, že... Počkaj, dajme si, že... Kreatív. Jak to pôjde, tak budem šťastný. Tak si preletíme sa po celom svete. No ale celý svet má niekoľko biliónov blokov. No akože potom okolí. Ja proste nedá kreatív. Nie, to je, keby ti proste to proste nejaká entita zakazovala proste stať. Áno. Tá entita proste hetla svet. To je divné. Nie. Tam čo si bolo. Ja to To nechcem. bol strom. To už vyzerá normálnejšie tuto. Ale no. tam. No. To čo je? Počkaj, tam sa ideme To kúknúť. vyzerá chápadlo práve. Ale ja tu nechcem byť v noci. Ja to tu nechcem preskúmavať v noci. Ale skúš, že aká tam bude tma. My to Normálna chceme tma. vidieť. Aj ty to chceš vidieť. Ja to nechcem vidieť. Však ty si povedal, že to ideme preskúmavať. Ale nie v tme. Áno, my chceme vidieť, či to nebude nejaká entita. No však ty si s tým začala tak. Vieš, že máš dom? Neviem. Do druhej strane sveta. Ja neviem, kde mám dom. Tam si Dorotka postaví barák na... Ale tie frišie, dobre. Ale sme strašidelnejší. Dorotka, môžeš sa radšej nájsť. By si doplnila srdiečko. Toto je normálne, to sa mi nepáči. No tak to mi tak doplnilo. Tu máš fried chicken. Áno, to To je nie. odporné, ako tu je úplne všetko. Nie. A Dorotka, môžeme lietnúť ten svet. Však si z tebe chcel zistiť, čo sa tam tečie. Dobre, ak tu uvidíme, že tu bude Ja to okamžite vypínam. ak tu bude nejaká postava, tak ja to vypínam. Ja sa neviem ani dostať hore. Dobre, mi to je jedno. Dobre. Jak tu bude nejaká entita, alebo či si to zanigujem, tak to tak vyjúvam a už ten otvárame zapreme. Možno by. Možno si odísť to výsledka. Prej sa tu. Veď ty nemáš. Ty nemáš. Ty ho nemáš. Počkaj, moment.
Je to nejaké strašidelné. Celé to ide po mne. Prečo je tu taká šedá? Tam je dom, ale to sú šedry, to je v pohode. Tam je dom nejaký. Tam je nejaký dom. Všetko tam je nejaký dom. Kukni sa tam. Tam je dom na vrchole hory. Mati, kedy si ho videl? Dobre, v pohode. Čo? Skeleton! Ja sa tam mám dostať na tú horu, lebo tam je nejaký dom. Vyťaž nejaké bloky. Tam je vych. Nemôžem, keď je noc. Dobre, ja sa vyspím, ja kašem na to. Pre istotu. Dobre, v pohode. Dorožka oni ti dajú zemiť. Nepúšťaj sa do nich. Dobre, ja išla. Jak si kloupne. Však oni skápu. A budem chodím do toho baráku. A ja sa tam chceš dostať úplne tam hore. Že teraz. Teraz máš čas No na... super creeper. To mi chýbal. Ja rýchlujem príliš. Už máš jedno. Počkaj, tam bol nejaký dom. Ešte dole. Dobre, ja už nemám skrín. Ty umreš. A tie pekné dom. Ale A tu sme zase pri tej... Čo? Počkaj, my sme zase tam, kde je ten zničený barák. Takže toto bola v minulosti dedina. Dorožka, tu je voda, tam musíš vyliesť. Tu môžem ísť aj takto. Ale mne sa tento svet už nepáči od toho, ako som to zapla. Ja neviem, čo sa tu dialo počas toho, ako som... A prečo keď si sa nenajedla, sa ti nedali? Ja musím mať plný hunger, vieš. Ja som taký zvedavý, ako tá instantná. Ja, že to čo je. Ale možno to nie je. Potom máš ešte aj nakažené. Máš ešte aj nakažené jedlo. Dorožka, myšelka. Tam môžeš si to tu hodí, no. Dobre, ja som tu. Toto bola dedina. Ale tá... Dorožka ešte... Nie, jedlo! To ja ničím. Počkaj, toto je také divné, že tá voda je. Prečo tá voda je celý taká... Dobre. Čistá... To bola asi kovárňa. A ešte je tam aj jeden barák. A ten je nejaký čudný. Dorožka, prečo tá voda je v divnom míste? No prečo je nad tým toto? Nekomentujem. Ja voda. Teraz nespievaj. Jak sa tam mám dostať? Tam sú villagery. Musíš ich zachrániť, chudák. A jak sa tam mám dostať? To je ďaleko. A som tam... Komunikovať s villagerami. Lebo kúkaj. Však takto, keď Lebo si kúkaj. dáš... Jak sa tam mám dostať, prosím? Však toto, keď si dáš shift, tak môžeš sa kúknúť až po ten blok. Ty pomôžeš mi nájsť... Čo? Neviem. Mám i na teba se. Jak sa mám dostať zase tam? Teraz ma ty nie. Jak sa tam mám dostať? Však takto, keď si budeš dávať pod seba bloky, tak si tam... Ale ja nemám bloky. Tak si natíš. To bolo strašné. Ale Dorožka, šleda si vytračíš. No dobre, Nevidíš, nevadí. koľko máš málo HP. Tebe stačí jedna chyba. Ach, ty hotová. No. A bude koniec zábav. Tak, už mám stack a niečo. A ja som omdel. 30. V pohode to vydrží niečo. Ó, tak to ti... Mi sa nehylujú srdiečka. Yes. No, áno. No, ani nie. Áno, už, áno, hej. Losta, butinka tabil. Chceš hlinu? Nie, Mat, nebude si nikto zabiť. A nezabudni si ten krafting, lebo... A tak sa vyspíš uvedniť hlou.
Dorotka, ešte to healuje, to dobré. Len nech ti to healuje. Dorotka, toto pojďte aj tak. Aspoň Dorotka taký dobrý stav. To ani nie je to, podľa mňa aj 2 staky. Dorotka si ťažší sa veci. Už sa Dorotka robí. Ten server je tak. To je creepy, nie cringe. Dobre, ten server je divný. A však ty hráš, budeš sa bať potom. Can't fix it, Uticho. si Dorotka vyťažila na 33. No, môžeš si ešte jeden dať, aby sa ti dohýlovali, že už mám to bude. A Dorotka, keď spadneš, tak je po tebe. No, to nepozeraj sa. Čo po sebe nechaj? Ale to si ja neviem, to videl. Aj 2 staky na ťažní. To je tak? To je hovor. To je Čiže ten barák by na to rozpínala. Ten zničený. Tam sú Ináč tam sú villageri, ale ja by som chcela preskúmať tento. To je zničený, že či tam niečo nie je. tam nič nebude. A ty zbytočne budeš meniť Nepomenáš bloky. tam. Dobre. A si choď do toho živejšieho. Živšieho. Živejšieho. Ja som... Počkaj, ešte také 2 staky. No nie. Aké 2 staky? Ale jak sa potom vyšlo hore? To je čo toto? Nie, to mi nebude stačiť. Som ti ostaním. Ja ešte dám na ten stak. To nevadí. A sa by tak vlastne už to vyčítila 2 trty, takže... Chudia chlapa. To čo je toto? Koň ty. Ježiš Kriste. Ešte jeden blok. Berem crafting. Crafting and building. A už nikde nemám miesto. Crafting berem. Musíš ísť úplne dopredu. To super. Aj. Nemám to. Dobre. Môžeš sa potunúť. Nemôžem sa posunúť. A však to musíš... Dobre, nechaj ma. Počkaj, sa tam nikdy nedostať. Ma ty. Dobre, nevadí. Ty keby si hral Bed Wars, tak by si bola dobrá. Ja viem. Normálne. Čo je, ale ja neviem. Keď ti nepostačia bloky. To mi je jedno. Vysmej sa, ja neviem. Ja neviem toto robiť. Keby si hral Bed Wars, tak ja to milujem. Tak ty hneď, ja ti dám kvitva. Detety. Dobre, dobre. Vieš vôbec, ako ideš? Toto Čak už stačí idem, dobre dostať. idem. Ale ty si ma dokonca, máme stále čo. A tam ty to To som si ani tie 2 staky nemyslela. dávať. Vidíš to, čo je? Ale mám do zásoby aspoň. Spravíš si nejaký easy Však môžeš ísť potom do toho nepodstavaného. Len pôjdeš dolom. Jedlo. Spravíš si ho potom. To je taký... Ale tam sa poďme to do tam. Mati, Dobre, neskôr si nechaj ma. jedlo je tiež potrebné. A čo ty mi ale zabíš?
Ako vieš, že tam možno tam aj neboli? Vedie TV. Aj teraz som dobrá, že... Zajímavý Nič. To je cringe. Pozri sa hore ešte. Creepy, ty cringe, čo máš furt s tým cringe? Chleba. A jablka. To bestia jablka. Si zoberiem všetko jedlo. Aj potato tu Tu je máš. tá torška, to je cringe. Creepy! Čo máš furt s tým Tu cringe? kvetinku si radšej nemáš. To nie je creepy. To je tweep. To nie je creepy. To je tweep. Sa si hneď aj vyspím, či? No, bude kúpeník po dohradky ešte. Sleepy. Ja nemám postup. Čo máš tu? Ešte, že si sem išla. Ono tu má chtvet po tebe. To je byť taký. Tam sú 3. Si zoberiem presotu. Dve. Presotu aj 2. Tweety to Keby ti... Nie, ja si zoberiem všetky presotu. Máš ich 4. Udar, vymýte, nemáte A teď ti nám môžeš hodiť. Čo? Nie, chudák. Udar, vymýte, nemáte. Dobre. Ty si ochočí toho konia. A ja nemám sedlo. Dorotka, teraz musíš... Dať si ten... Nechceš si taký radšej väčší vslok. A Dorotka, do toho opustili. Dobre. Ten bude podľa teba cringe. Poďme do toho cringeáka, baráku. Ja tento začiatok tak milujem. To si dobre dal. Vrám, že budeš hrať Bedwars, ja proste. Nemôžem hrať. Kúkaj na ten barak tam. Lebo to je taký dobrý kamer, vždycky myslíš. Ešte nie. A to je teda pekný barák. A ja som povedal, že to je dobe, ak sa vždycky myslíš. Ten blok prvý dáš tu dole. Že budeš sa snažiť rýchlo a dáš To asi neskočíme. Nie, to neskočíš. Teraz skočíš už. A chcela. To už skočíš, to už by si aj tak dávno skočila. Som tu. Au. Au, dobre. Si to tak precítila, To že... je teda veľmi dobrý barák. Pozri sa za seba. Dobre kopeš, aby si sa tam dostala to drevo. Ja viem. Ja potrebujem... No dobre, že som si spravil ten crafting. To je posteľ. Nemáš kameň. Nechaj ma. Ja som potom Ja si chcem iba krumpač urobiť. Ešte si ho neurobil, ja? Urobila. Klamary. Nerob sa. Nie, oni mali kaktusy. Aha, tak ja som sem išla zbytočne, lebo tu nič není. Tu nič není, akože halo. A ty ďaleko zase. Tu nič není proste. Jak sa mám zase dostať hore na ten most? Mati, lebo to sa vyplavie na. Všetko je cringe. A pesničané cringeák. Nerobte. Kam mám ísť teraz? Počkaj, však dáme si výhľad. Dáme si výhľad. Počkaj, nechaj ma. Áno, tak to leštále. Takže kam máme ísť? Kam pôjdem? Chceme ešte trocha. Ja nemôžem sa tam pustiť. Kam zase? Poď ešte. Kam? Kam? Už nechaj ma. Kam pôjdeme? Cross. Kam pôjdeme? Kam pôjdeme? Kam pôjdeme? Dole. Spadne. Ale ktorým smerom? Zabudni, sa zabijem.
Si má povedať, či druhý strany je dole. Nie, Na tvojej... pavúk. Aha, on sa zabije. Na tvojich vlasách Kúpi pavu, tata je tam. Hej, nehodlám mať štípanec v hlave. Nerob. Dobije to, ne? Dávaj to. No je to. Čo bol za zvuk? Počkaj. No ja. Chcem, aby sa mi povedal. Nikto je vo vode. To bol... Ale tam boli také divné zvuky. Áno, také, že... Áno, mám novú kuchyňu. Ale na to ja to to bolo creepy. Kebyže... To bolo cringe, podľa sestra. To bolo creepy. Teraz by tam by sme dali tak by tam bol ten zvuk všetko. A pol toho bolo, nie? To bol skôr, že cringe to. Cringe to? No tak ten zvuk, ten ninja. Tepi, medvíte. Medvíte. Balerina kapučína. Tam to je ovalila. Ukáž mi poď kráva. Dobre, ty si v pohode. Tak by sa nebolo nalaziť. No, to škoda. Hej. Ty to vláda. Ale to je to normálne. To je to normálne. Tato má tej stavej. Ale toto je to už normálne, Sepko. Jej, ale to je strom. Počkaj. Moment. Ja som nejaký... Nejaký, aby som tam robil. Takže jeden. Ale kúkaj, ale tam to už skončilo. Toto je už normálny svet. No, uvidíme, Dorotka. No, kde to dáte to heštvomi? Počkaj. Jeden. Počkaj. Dva. Jeden. Dva. Tri. Čtyři. Šest. Šest. Jeden. Osm. To je 8 blokov a savanové toto. Tak to ty neměl, ty mohl mít. Nie, ale ja som videla aj v jednom svete, čo som vytvorila, že bola 12 blokov akože vysoká breza. To. Nerob. On nemůže být tvoj. Iba povieš, čo si. Že proste to nemôže byť Ja skočím. Lebo neviem. No, dobre, ja. Najlepších to na svete. No, skočí z takej vyššej karity. Normálne. No. Ale ja som Dedina. radšej tú cringe časť. Uvidíme, čo Ja sa tam vrátime. možno. Však to Dorotka skúsi raz cez noc. Dobre, To je dedina. Tam je dedina. cringe je pre mňa divné, okej? Takže teraz, keď poviem cringe, všetci máme cringe ako divné, okej? No, okej. Keď poviem pre vás si divné, tak to je ešte cringe. To neviem ani dohľadať. Dedina. To je dedina. Aha, tam je kováreň. Áno, Viktor. To je tvink. To máme nič. Teraz to tam bude. Cringe je kostka. Ó. To je dobré. Tvink, ako to? To čo bolo? Tvink.
Kamo, to je to zlý. Uhny nevidím. A čo s tým cringe? Urmáte! Nerob! Čo? Však je to. Tepi. Mám vás tvoj banán. Čo? To je cringe. Vypadni, idem tu spať. Chudák. Nie. To si povedala Viktorovi, lebo... Počkajte, my tam vlastne musíme ísť. Nie tam. To si povedala Viktorovi, lebo Viktor má taký veľký nos ako vesničan. On je cringeák. Počkaj, a ktorým smerom boli tie veci? Týmto iným. A ty videla to temníku. A teraz to svieti. A ktorým smerom je cringe? Ktorým smerom je ten cringe? A tam je rušová ovca. To je vzácna, ne? To je taká hnusná. Sluča ovca. Tebe ovečka. Ešte ovca je prase, tak si to... Nerob! Aha, tam sú tie cringe veci. Ja som preskočila, ja? Nerob! Kde sú tie cringe veci? Nerob! Ty prasa jedna. Ty banán. Nerob! Ale ja to nemilujem. Nerob! Milujem tvoj banán, tam tu je na veteru. Tvoj banán. Nie. Nerob furt. Kopačku dám. To pasu to nosa. Nerob! Máte na to 2 minúty. Ak Dobre. poviem teraz, tak sa to okamžite vypne zuby spať. Dobre. A tu sú tie veci. Tie cringe veci. Nerob! Furt, cringeaky. Ďalšie cringeaky. Počkaj, moment. Oh. Čaute, cringeaky. Čaute, mimina. Ale. Ja až to boli všetky, aj tu dlho sedím. No a čo? Skeletóny. Creeper! Nevidím žiadneho. Ja som ho už prešla. Čo? Nie moje rebierko, ty čo? Moje rebierko, ja som dala do tejto kosti. Čo? Dore, brát.
Vráťme sa do hovorového tomu. Tam sme už boli. Jau. Ty si nič neurobil, A to na tvojte. Hej, kde sú tie cringersy? Tam sme... Nie! Nie, creeper! A tam je niečo farebné. Dorotka, to si skapala. Tu som skapala. Zombík! Tak kde si? Prečo to mám taký stiahnutý? Prečo to mám nejako na výšky? Uj, to čo? To je môj barák! Ja som na fejku môjho baráku! Ja som našla svoj barák! Čo je? Ja som našla svoj barák! To čo je za barák? To je 5-kornová chajda? Som mala vtedy 9. Som mala vtedy 9, to nehovorím. Nechajme. Rýchlo makaj. Ale Makaj, si ani vtedy nemá nič. V 8 už som mal Minecraft. No a ja? Už 7 A som mal. Dorotka sa bála, tak musela ísť spať. Lebo je to telovka. Dorotka. Až 2. A máš 11. Craftsman. Ty máš 11? Áno. Nie, 9. Dorotka Ó, má... ja to mám vypečené, neverím. Ideme. Lalalala. Čo máš A vypečené? prečo si nedala nohavice? Však idem práve. Dobre, na to pánky. No, nie som No. ale ja som vlastne... Pozerať krín. Kringe. Nepozeráš. Krange. Green. Stick. Stick. Tohto po tetvo. Ideme pozerať cringeaky týmto Do smerom. keľky. Ideme pozerať cringeaky týmto smerom. Nie, však tým smerom sme nešli, dobre. Môj obľúbený krinžák. Moje obľúbené pana. Krinžáka. Moje obľúbené pana. Ono by si ísť na škole. Čo? Čo by si to? Bananiam. No, to povieš. Ja to budem na jednu. Ja to normálne, že ja to budem že pozerať. No, Miláčkové je končné. Dobre, tak... Dobre.